Druhý a deviatý tým tabuľky Slovenskej hokejovej ligy nám otvára program 8. kola a tešiť sa môžeme na konfrontáciu popredného mužstva s presvedčivými tohto sezónnymi výkonmi proti veľmi nevyspytateľnému celku. Aktívne napadanie predviedol smerom dozadu teraz jeden z napadajúcich levických hráčov a toto už je Juraj Urík, ktorý sa dostal k zakončeniu. Rýchly protiútok, prečíslenie 2-1, riešené individuálne a backendový pokus, ktorý prechádza ponad rameno brankára Bernáta, levice otvárajú skóre. Výborne vyriešený útočný výpad v podaní Viktora Šachvorostova. Necelé 4 minúty hry za nami. A poďme sa ešte raz pozrieť na tú breakovú situáciu. Skalica bola veľmi aktívna, snažila sa tvoriť a tlačiť do útočného pásma. Šachvorostov ale dostal takúto príhrávku do jazdy. Dokázal si to stiahnuť pod svoju kontrolu pred vracajúcim sa Fatulom a bezpečne prekonáva skalického brankára. Štefanka ho ale dokázal otlačiť, následne prihráva Novákovi. Novák ale bol chrbtom v hre a nemal úplne optimálne postavenie na rozohrávku. Janáč to aže do predbrankového priestoru a medzi kruhmi si to nachádza Branislava Kotvana, ktorý vyrovnáva na 1-1. Rýchla odpoveď na inkasovaný gól v skalickom podaní. Niekoľkokrát sa už podarilo v rámci dnešného stretnutia za Horákom takto nasťahovať do útočného pásma a posielať nebezpečné príhrávky v okolí brankára Levíc. Táto konkrétna Janáčová síce šla do miest, kde boli traja braniaci hráči levického tímu, tí sa ale možno spoľahli jeden na druhého a našlo si to Kotvana. A Skaličania teraz môžu ísť dopredu do otvorenejšej levickej defenzívy a nekompromisne to využívajú. Michal Šátek posiela domácich do vedenia 2-1. Potom, čo taký bojovný úsek hry, ale bez šancí, zmenil útočný výpad Viktora Šachvorostova. Neskončil ale presným zásahom, prišiel útočný výpad na opačnej strane a Michal Šátek si so svojou príležitosťou už dokázal poradiť. Šátek na to ale nebol sám. Skalica sa dostala do prečíslenia 3-1, možno 3-2. Šátek bol strážený odzadu. Ešte v zúfalej snahe vypichnúť mu puk sa tam rútil posledný brániaci hráč. Zahradník posielal puk do rohu. Tam je pripravený Volko, ktorý sa to snažil zasúvať k žrtke. Neúspešne ponúkal sa mu ešte Vladislav Šiškov, ten ale už musí cúvať. Šiškov odstavený, toto bol čistý hit a obrovská príležitosť pre Skaličanov, ktorí dokázali streliť gól na 3-1. Zisk puku v rohu kloziska a Petro Obdržálek v optimálnej palebnej pozícii. Tam aj dostal prihrávku a dokázali ju zužitkovať. Opäť úsek hry, kedy sa levice ukázali v ofenzíve. Nebola z toho ale nejaká vyložená príležitosť a následne trestu odne zlyhal ten levický návrat. Traja hráči v čiernom šli za bránku. Tam puk nevybojovali. No a pred ňou to tým pádom muselo byť voľné. A po ňom môžu opäť záhoráci preniknúť do útočnej tretiny. Hujsovo nahodenie za bránku. Tam veľmi dôrazne zapracoval Šátek. Ale dokázal vďaka tomu svoj tým usadiť v útočnom pásme ešte Šátek v príležitosti. Ten poskakujúci puk si predsa len našiel jeho čepel a sotva stihol hlásateľ na Skalickom zimnom štadióne dohlásiť predchádzajúci gól. Tak Michal Šátek je dvojgólový a doplňa v rámci tejto tretiny na streleckej listine Petra Obdržálka a samého seba, keďže práve on v 25. minúte dával gól na 2-1. Tu ešte raz tá situácia. Obrovské šťastie teraz pri tom, akým spôsobom puk doputoval k Šátekovi. Leščenko to zatiaľ primárne rieši na seba, respektíve v súhre s krídelníkom na opačnej strane, tým je Vorobiov. Michal Novák maličko vynechávaný z tejto súhry. Teraz si Novák zbiehal medzi kruhy, ale nebolo tam veľa miesta, kde by sa dala na ňo prihrávka poslať. Teraz to ale dokázali Levičania vykombinovať perfektne. A na zadnej žrdi číhajúci Leščenko to upratal do bránky s asistenciou Vorobiova. Veľmi aktívna formácia zložená z ruských hokejistov, ktorá sa dnes postarala aj o druhý gól hostujúceho tímu. Tento nedovolený zákrok Branislava Kotvana tomu celému predchádzal.
A potom prišla táto kombinácia. Leščenko mal čas na to, aby si Vrobiovovú prihrávku ešte spracoval a následne ju posielal do prázdnej bránky. Závraci striedajú, Janáš na to ostal na chvíľu sám. Teraz prihrávka popred vlastnú bránku, Nemec bol od nej ďaleko, obdržal, ak ešte puk zachytí, musel si počkať na to, kým spoluhráč opustí útočné pásmo, až následne mohol strieľať. Ale domáci dokázali teraz svojho súpera vytlačiť veľmi ďaleko od Branislava Bernáta. Odohralo sa teda v záverečných sekundách v bezpečnej vzdialenosti od ich bránky a záverečná siréna nám uzatvára duel, v ktorom HKS Meroskalica poráža HK Levice 4-2.